Ahojte priatelia, kanál Amles vás víta pri ďalšom videu. Dnes si budeme otvárať túto príľbu Protos Integral, ktorú budem vymieňať za moju starú. No a tento balík mi dorazil od firmy Faofar. Krabica je ťažšia ako by mala byť, takže možno sa tam budú ukrývať ešte nejaké detaily. Ja som to ešte neotváral, takže poďme si to otvoriť spoločne. Firma Faofar je na trhu od roku 1992 a vyrába vyvážacie vleky a mulčovače pre európsky trh. Mal som pravdu, v krabici sa skrývajú aj darčeky, čapica, čierne tričko a samotná a krásna príľba Protos. Ako vidím, príľba dostala aj krásny polep s názvom Faofar. Dáva to tej príľbe krásny dizajn v tej červenej farbe. No a ešte sa tu ukrýva katalóg produktov. Toto bude od príľby. To je tiež k príľbe a ešte sa tu ukrýva takýto nástroj. Budú to kombinované kliešte s nožikom a náradím. Vyzerá to veľmi kvalitne a určite sa to zíde pri našej práci. Takže to by bolo z dnešného videa všetko. Určite sa dozviete o spolupráci v ďalších videách a ja vám týmto ďakujem za sledovanie tohto videa. Na záver chcem poďakovať aj firme Faofar za spoluprácu a zaslanie tohto balíka. Ahojte.